Poznáte moto nadšencov silných terénnych aut? Tam, kde iní končia, my začíname. Presvedčili sme sa o tom na Offroad Show v Tisovci a bolo to naozaj iba pre odvážnych. Napokon presvedčte sa sami. Iba skúsení jazdci s dobrou technikou to môžu zvládnuť bez problémov a rýchlo. Je to kruté, namáhavé. Základné moto tohto offroadového stretnutia je jednoduché. Čím horšie, tým lepšie. Čo sa stalo? Poruchalo. Toto je príležitosť, keď chlapi môžu svoje terénne autá poriadne prevetrať. Po rýchlom úvode nasleduje krátky zjazd. Drobné brodenie sa v bahničku. Obídenie stroma do strmšieho výjazdu a potom jeden bočný náklon. A v ďalšom úseku ich čaká určite navijakovačka. Bude to dobré. No, išiel som a zrazu som bol na boku. Je tu dosť silná spolupatričnosť, takže všetci si navzájom pomáhajú, keď niekto zapadne alebo má nejakú poruchu. Marian Ujházy a Danica Kleinová, televízia Markíza.